Čaute, je tu Mauji a dnes tu máme pokračovanie z ďalších hier, minihier z Minecraftu. A dneska si zahráme Murder Mystery. A máme rolu nevinného. Takže ako ste videli v predošlých hrách, tak táto hra, pre tých, ktorí to nepoznajú a chceli by si zahrať aj túto minihru v Minecrafte, tak táto hra spočíva v tom, že sú 3 role. A prvá rola je nevinný, potom detektív a potom murder. Úlohou našou je konkrétne teraz prežiť. Úlohou detektíva je zistiť a odhaliť murdera, prípadne ho odhaliť a vyhrať túto hru. A úlohou murdera je nás všetkých pozabíjať. A teraz konkrétne sme sa tu naschovali, pretože sa to trochu spustilo. Later. Takže už sme schovaní dosť dlho a už zostáva detektív dole. Takže už by sme sa mohli vybrať. Popravde sme tu čakali počas celej hry, aby sme náhodou nezomreli. A mám 4 goldy. A per sekúnd končí hra, takže vyhráme to na čas a zostalo nás 7. Takže pomerne Murderovi sa zrovna nedarilo, takže GG na prvú hru. A my sa pomaly môžeme pustiť na druhú, pretože táto hra bola celku v pohode, kľudná. Takže máme tu ďalšiu rolu nevinného, ďalšie pokračovanie tejto hry. A máme mapu Villa. A je nás tu 15, takže to bude o niečo pestrejšie. Tu je krásny oltár. A tu by sme sa mohli tiež prekempiť, že by sme prekempili celú hru zase. Nie. Ďalšia schovka. Jo, v obraze, za obrazom sa schovať. Tak to by bolo celku fajn. Táto schovka je v celku OP, takže určite. Ale keďže Murder na poslednej chvíli pred koncom hry získa kompas, vďaka ktorému nás môže odhaliť a ukáže mu to presne lokalitu, kde sme. Tak by to zrovna nebolo najlepšie schovávať na také miesto, ktoré už pozná väčšina hráčov. Detektív je dole. Tak teraz je našou úlohou buď nazbierať 10 goldov, alebo prípadne nájsť luk detektíva, ktorý môžeme pozrieť na mape. Ale ja by som asi prípadne radšej nazbieral. A čau. Čo to je? Výhra! Nekecej. Tu na typkyňa Murder išla rovno za mňou mňa zabiť. A ďalší typek ma zachránil. Dobre. Nasleduje ďalšia hra. Zase nevinný. Zase. Takže pomaly sa pustíme do toho hľadania tých goldov. Už hádam, sa nám podarí niečo nazbierať. Tam predošla typkyňa hračka. Celku dobre to zahrala, že išla po mne, ale zabudla, že kamož má luk. Takže toto je ďalší, ten oltár, ku ktorému som minule sa nedostal. Takže pomodlíme sa možno. Čau. Aha, dobre, máme plný inventár rýb. Takže nemôžeme už nič aj tak zbierať. Čau. Nekecej. Dobre. Tak táto hra bola v celku dobrá, no. Tak nič, no. Tak tu nás sme zomreli takouto smrťou pri oltári, no. Ja s inventárom plných rýb. No nič, ďalšia hra. Ďalšiu mapu si dáme. Dobre, zase nevinný, takže ideme pozrieť nejaké tie goldy a pozbierať to tu. Takže máme mapu Skyway Pier, alebo pokiaľ to dobre čítam. A celku veľká mapa, takže má to podlážie dokonca. A zároveň nebezpečná. Zatiaľ Murder nikoho nezabil, takže ešte to vyzerá, že to bude v pohode. A zatiaľ nevidím moc goldov. Čo zrovna není ako ideálne. Keďže máme nazbierať goldy, aby sme porazili Murdera. A prvý dole.
Dobre, už sa to rozbehlo, Mám pár goldov. Čau. A tu je... Ne. Nechaj ma. Ne. OK. Dobre, tak tam... Tu na... Ma chytili do pasce. Kolegovia. Tak nič. Tak zabil ma policajt. Zombie. Tak nič. No nič. Ja to vidím tak, že dáme ďalšiu hru, nech to pokračuje a táto hra ešte by trvala dlho. A ďalšia rola, detektív. Ideme hrať za detektíva. Tu je taká mapa podarená. Podmorský svet. Čau, zimný medveď. Méďa. Že áno, presne tak. Takto môžete dopadnúť dole. Kde vás môže chytiť žralok, áno. A čau. Ty máš kurátko na hlave. No poď sem, ja som detektív. Ja ťa ochránim. Poď ku mne, poď, kura. Čau. To je Steve a miesto hlavy má kura. Dobre to vyzerá. Jo, ne. OK, som trochu nepobral. Jasné. Tam ten typek sa išiel ku nás zachrániť a Murder ho naháňal. Jasné. Áno, potom som si všimol ten meč. Hej. Tak to vôbec nevyšlo, tak to prepáč. Prepáč, tak za detektíva mi to vôbec nevyšlo, no. No tak, po prípade sa môžeme pustiť teda na ďalšiu mapu. Na ďalšiu hru. Tak, máme tu ďalšiu hru. Prípadne na dnes asi poslednú. A máme nevinného. Takže poďme na to. Takže máme zase nazbierať tých 10 goldov. Čo v celku bude vtipné. Dobre. Policajné auto. Určite nás ochránia. Určite ste si všimli, že hráme na serveri Hypixel, takže odkaz určite dám do popisku. Prípadne, že niekto hráva Minecraft alebo by chcel hrať Minecraft minihry, tak si zahrajte. A je tu množstvo minihier. Takže teraz máme 3 goldy a zatiaľ akože som Murdera nevidel. Green screen. Fajn. No. A zatiaľ ako Murdera som našťastie nestretol magnetu. Aha, tak jo. Tak ten bude, že pri Murder. Žltý. Dobre. Tak ani neviem, či som ho ešte stretol alebo nestretol, to sa nemyslí. Čau Steve. Ale dúfam, že nie. No jo. Tu je hore tá lanovka. Čau Steve, poď. Padá lavina. Čo to je? Tornádo. Jo, lanovkou išiel typik. Dobre. Tak sme tu traja. A vyhrali sme. Prípadne zomrel asi na tú katastrofu, no. Teda závody, alebo čo to bolo. Tak touto peckou by som sa prípadne s vami rozlúčil. Takže díky za zliadnutie, díky, že ste to dopozerali. V prípade, že chcete vyššie hier, minihier, tak určite dajte ten like. A kto ešte nemá odber, tak ho určite dajte. Takže díky a zatiaľ čaute.